Dobrý deň, volám sa Marek Mach a dnes sa s pánom docentom Celecom rozprávam v laboratóriu Lekárskej fakulty o tom, či bola vakcína vyvinutá príliš rýchlo, či môže vírus pochádzať z laboratória, alebo prípadne, či sa môžu v budúcnosti objaviť nové nežiaduce účinky vakcín, o ktorých dnes nevieme. Mám vo svojom okolí ľudí, ktorí sa neočkujú s tým, že tvrdia, že budú nosiť respirátor a tým sa ochránia. Vidíme, že napríklad v prípade delta variantu je tá infekčnosť toho vírusu naozaj veľmi veľká a chcel by som sa preto spýtať, že či môže stačiť niekomu, že sa nezaočkuje a namiesto toho bude nosiť poctivo respirátor, vždy keď sa bude stretávať, dajme tomu, s cudzími ľuďmi a že takto by sa ochránil pred vírusom. No ja myslím, že toto sme si už odskúšali. Myslím si, že Československo patrilo medzi tie krajiny, kde teda sa rúška nosili najviac a mali sme tu napriek tomu celkom teda ako zlé vlny. Takže tie rúška samozrejme určite znižujú pravdepodobnosť toho, že sa infikujete. Ale teda tá účinnosť nebude 95% a ani nie 98% ani nič podobné. A to neplatí len pre tento delta variant. To znamená, že samozrejme, keď chcete nejakým spôsobom znížiť riziko, že sa infikujete, tak toto je jedna z možností. A najmä, keď sme nič iné nemali, super. Ešte raz, vakcína má účinnosť, no aj pri delta variante niekde okolo 90%. Ja myslím, že to snáď každý pochopí. Tam nie je o čom, to je proste niečo akože s vedierkom na veľký požiar. No, keď mám možnosť zavolať hasičov, tak asi zavolám hasičov, nie? Keď, ja neviem, jazdím na aute, tak samozrejme, že môžem povedať, že pôjdem pomaly, ale myslím si, že aj napriek tomu nezabránim tomu, aby ma niekto iný teda napríklad zozadu tam nenabúral a teda ten pás si tam dám, lebo mi to zníži riziko, že umriem. Takže v čase, keď sú vakcíny, odmietať ich preto, že však mám respirátor, je bohužiaľ nesprávne rozhodnutie. Čiže keď budem s niekým dosť dlho, tak ani tá FFP2 by nemusela stačiť. Dajme tomu, že normálne by mi stačilo s niekým bez toho respirátora byť 10 sekúnd na to, aby som sa infikoval. Môžem vás sklamať? Áno. Sliznice nemáme len v nose a ústach. Aj na očiach. No. Takže ja som lepšie chránený. Myslím si, že je to úplne jedno. Akože to, čo teraz vieme o delte, asi ste videli tie zábery z Austrálie a tak, to neznamená, že to tak nebolo aj pri tých predchádzajúcich variantoch. Akurát sme to tak detailne nevedeli. Vyplýva z toho hlavne jedno, treba sa dať očkovať. To znamená, že nám nič iné nepomôže. Akože keby sme toto vedeli pred rokom, alebo pred rokom a pol, teda keď sa to celé začalo, myslím si, že viaceré veci sme si mohli odpustiť. Nejedna verejne známa osoba sa vyjadrila, že koronavírus podľa nej pochádza z laboratória. Ja sám si spomínam napríklad na výrok českého parazitológa Flegra, ktorý argumentuje tým, že pravdepodobnosť, že SARS-CoV-2 by sa prirodzene vyskytol práve na mieste, kde sa nachádza laboratórium na prácu s týmto druhom vírusov, je veľmi malá. A chcel by som sa vás preto spýtať, že či podľa vás môže koronavírus pochádzať z laboratória? No mne osobne, ako sledujem tú diskusiu a musím sa priznať, že mi je to úplne jedno. Lebo či sa, ja neviem, od toho netopiera nakazila nejaká cibetka a tú cibetku niekto doniesol na trh a potom sa tam nakazil nejaký trhovník a potom to už išlo, alebo že či niekto chytil toho netopiera alebo tú cibetku, išiel do labáku analyzovať ten vírus a nakazil sa tam a čo však to je jedno, nie? Akože výsledok je ten istý, že nakoniec máme teda pandémiu a máme teraz vakcíny a to je jediný účinný nástroj. No, tak nepochybne sa tým treba zaoberať, jasné, ale pre bežného človeka myslím si, že to môže byť v podstate že jedno. Na základe tej sekvencie jednoznačne do toho vírusu nebolo nejakým spôsobom teda zasahované umelo. Musím sa priznať, že keby veľmi niekto chcel, tak sa to asi aj dá, ale to potom vyzerala tá pandémia úplne ináč, ako vyzerá ešte. Ale to, že či sa teda niekto infikoval v práci v tom laboratóriu, lebo tam chytili teda nejaké to zviera divé, alebo že či to bolo na trhu, to je jedno. A argument, že zrovna Wuhan,
No dobre, ale tam ich aj testujú, že? A vedia ich testovať, tak to je zase akože, to je rovnaký argument, prečo možno, že to vzniklo niekde úplne inde, však veď vyskytali sa aj také informácie, že niekde v odpadovej vode to už v Európe bolo skôr, potom, že ja neviem, niekedy v lete 2019 už niekto teda mal nejaké premorie. Neviem, ako to teda bolo, nebolo, ale myslím si, že koniec koncov aj tá evolúcia toho vírusu poukazuje na to, že vírus sa mení. No, tak sa evidentne mohol zmeniť aj teda prirodzenou cestou predtým a nesledovali sme to. A teraz to sledujeme a vidíme ako alfa, beta, gamma, delta a za chvíľku všelijaké ďalšie. Proste evolúcia funguje. Ide len o to, aby mala priestor. A priestor znamená, že veľa infikovaných. A čím viac infikovaných je, tak tým je aj väčší priestor na to, aby tie mutácie sa mohli vyselektovať, ktoré samozrejme vznikajú úplne prirodzenou cestou. Takže teraz je tá evolúcia urýchlená, ale to, že sme ju predtým nesledovali, niekde u tých netopierov, cibetiek, alebo čo sú to tí, čo, psík medvedíkovitý, tak sa to myslím oficiálne volá, lebo to sa predpokladá, že by mohol byť nejaký ten medzidruh medzi teda netopierom a človekom. To, že sme to nesledovali, tak to ešte neznamená, že to bolo umelé, alebo že to niekto teda aktívne rozniesol, alebo čo. Dobre, nech to teda skúmajú tí, ktorí sú za to platení a my riešme teraz tento problém, ktorý tu máme, pretože tiež nemyslím si, že keby zrovna to teda bolo tak, že sa infikoval nejaký zamestnanec toho laboratória, tento potom rozniesol niekde domov alebo niekam po Wuhane, tak čo z toho vyplýva, že sa nedem očkovať? Alebo akože čo? Ja neviem. Ja nepoznám žiaden racionálny dôvod sa neísť dať zaočkovať. Ja to nerozumiem proste. Že ako niekto môže k takémuto záveru prísť racionálnym spôsobom, to neviem vysvetliť. A mohol byť vírus vyrobený umelo? Mohol byť umelo vyvinutý, ale nebol. Akože naozaj tá moderná molekulárna biológia dokáže divy. Vy viete pomaly akože v domácich podmienkach si vyrobiť, čo chcete, jak chcete. A nepochybne to môže byť nebezpečné, ale nepoznám žiaden ani len náznak toho, že by sa tam nejakým spôsobom zasahovalo, pretože si myslím, že keby sme to chceli tak strašne urobiť, alebo keby to chcel niekto tak strašne urobiť, tak asi by to bolo ešte letálnejšie a ešte nebezpečnejšie. Je v podstate úplne jedno, ako vznikla tá pandémia, ako vznikol ten vírus. Akože je to zaujímavé z vedeckého hľadiska, nepochybne, jasné, treba to riešiť. Ale pre tú súčasnú situáciu je to v podstate úplne irrelevantné. To nejakým spôsobom predsa nemôže ovplyvniť rozhodnutie, či sa dám alebo nedám zaočkovať. Keby to bola zrovna biologická zbraň, no. A čo? Tak si sa nedám zaočkovať a radšej umrem na ten COVID? Alebo akože, čo? Však to s tým nič nemá. Takže, ak teraz máme veľký problém, to je ako, ja neviem, tak horí mi dom. No, horí mi dom a ja teraz začnem riešiť, že či to niekto aktívne založil, alebo že či blesk ho trafil, alebo nejdem hasiť. Akože, v obi dvoch prípadoch treba hasiť. Tak poďme hasiť. Máme teraz tých hasičov tu, doniesli nám veľa vody a ideme hasiť, nie? A nepochybne treba aj riešiť, že príčiny, aby sme do budúcna teda tomu previať. Jasné, určite. Ale teraz poďme uhasiť ten oheň. A netvárme sa, že aj ja hasiť nebudem, lebo studená je tá voda. Alebo neviem, proste nezmysly. Kam zmizla chrípka? Nezmizla. Príde. A popravde neviem, či tento rok, alebo ten ďalší, ale príde. Mám taký tip. Bude to problém. Hlavne v krajinách, kde máme malú zaočkovanosť voči chrípke. Napríklad na Slovensku. Chrípka je veľký problém. Ja si myslím, že asi by sme sa mali aj verejne dohodnúť, že koľko mŕtvych je OK. Lebo ja neviem, koľko mŕtvych je OK. Ale je fakt, že tak priemerne odhady boli, že tak 800 až 1000 ľudí ročne zomrie kvôli chrípke na Slovensku. V podstate to nikoho netrapilo, zaočkovanosť na úrovni 5%, tak asi 800 mŕtvych, no však v pohode. Neviem, či je pri tých príbuzných a tak, ale ako tak vo všeobecnosti, že však netrapilo nás to. Ten SARS-CoV-2 mutuje, ale v porovnaní s chrípkou ani ne. To sa nedá porovnať, proste chrípkový vírus mutuje naozaj. Ako a úplne a veľmi a každý rok úplne iný. Aj preto potrebujeme neustále nové a nové chrípkové vakcíny.
ktoré niekedy majú lepšiu, niekedy majú horšiu účinnosť, ale vždy sa vychádza z toho, že tak aké sú teraz vírusy chrypky momentálne v populácii. Tých prípadov chrypky celosvetovo bolo za ten posledný rok extrémne málo. Že prečo to nikto nevie? Lebo sme zároveň boli ďalej od seba, sedeli doma, deti nechodili do školy a toto sa dialo v podstate skoro na celom svete. Takže my nevieme, čo z toho k tomu ako prispelo, ale výsledkom je, že sa tá chrypka skoro vôbec nešírila a na vonok ako keby zmizla. Ona nezmizla, stále tam nejaké tie prípady sú, ale čo z toho vyplýva je, že tých prípadov je málo a tým pádom ten odhad, že aký vírus vlastne príde pri tej najbližšej epidémii, je veľmi akože nepresný, nevieme. Takže je možné, že tá najbližšia vakcína možno, že nebude úplne akože dobre odhadnutá, ale keď príde tá chrypka a ona príde, tak budeme mať problém. Pretože budeme mať na populačnej úrovni oveľa nižšiu imunitu tým, že sme sa s ňou nestretli nejaký dlhší čas. A hlavne teda vtedy, keď sme sa nedali vakcinovať. Tak to bude teda naozaj že veľký problém. Ja predpokladám, že na Slovensku, neviem, či tohto roku, možno, že budeme mať zase lockdowny a zatvorené školy a chrypka zase tu akože nebude a príde zase až od ten ďalší rok, ale ak nie, ak školy budú otvorené, ak tu budeme relatívne normálne fungovať aj napriek teda pravdepodobne stúpajúcim hospitalizáciám a číslam úmrtí na COVID, tak predpokladám, že príde naozaj už aj tá chrypka. A no, ja to poviem otvorene, ja už som si objednal teda chrypkové vakcíny aj pre seba, aj pre rodinu, aj pre kamarátov, lebo treba. Jedna z otázok, ktorú by som sa tiež chcel spýtať je, a tá sa týka teda aj ľudí, ktorí sú zaočkovaní, že akým spôsobom sa vytvára tá vakcína. Vieme teda nejakým spôsobom, že ako asi vakcína funguje, teda keď to tak so všeobecním, ale aké sú tie procesy, tie jednotlivé procesy pri vývine tej vakcíny? Že keď teraz prídu vedci a vedia, že tu majú nejaký vírus, tak čo s tým vírusom spravia, čo z neho získajú a ako potom postupujú, aby vytvorili tú vakcínu? No veľa rozmýšľajú, veľa čítajú a potom veľa experimentujú najprv v laboratóriách, potom vo zverincoch, v animálnych experimentoch. No a potom teda vyselektujú niečo, čo ide do tých klinických štúdií. Ale je to veľmi variabilné, pretože samozrejme, keď vyvíjate vakcínu na začiatku, keď bola osekvenovaná, alebo teda keď bola prečítaná sekvencia tohto vírusu, tak automaticky bolo jasné, že aha, takže máme tu nejaký S-proteín a teda vrhneme sa na ňo a vakcíny budú zamerané na ňo. To je úplne že jasné, pretože ten je na povrchu, to znamená, že ten je tá súčasť tohto vírusu, s ktorým sa imunitný systém najviac stretáva. Takže to bolo jasné, že to bude prvý cieľ. Ale sú tam aj iné alternatívy, teoreticky. No a potom podľa toho, čo ste robili, tak keď ste dovtedy robili RNA vakcíny, tak samozrejme, že teda prvé, čo vás napadne, je skúsiť urobiť RNA vakcínu, hoci ste dovtedy intenzívne pracovali na, ja neviem, vakcínach proti nádorovým bunkám, alebo proti teda rakovine, tak chcete tú istú technológiu, ktorú máte zabehanú v laboratóriu, použiť aj na tento nový mikroorganizmus, ktorý nás tu trápi. Takže v priebehu pár týždňov bola v podstate navrhnutá RNA vakcína. Pretože pripraviť tú mRNA nie je zase až taký strašný problém. No ale potom musíte riešiť, že ako bude vyzerať tá mRNA, že či predsa len nejako nemodifikovať, či nezlepšiť, ako bude exprimovaný, tvorený ten proteín. Čiže je tam strašne veľa toho základného výskumu v laboratóriu, ktorý rieši, ako pripraviť tú samotnú molekulu, akým spôsobom pripraviť napríklad lipidové častice, ktoré vám pomáhajú, aby sa vôbec tá RNA dostala do nejakých buniek. Čiže je tam ako relatívne veľa vecí, ale vychádzate samozrejme z toho, čo ste robili ako predtým a čo viete z iných aplikácií. To robia všetci. Ja vám poviem príklad. My sme celé 10 ročia tu robili so slinami a merali sme v nich markery oxidačného stresu, markery obličkových funkcií, prítomnosť rôznych mikroorganizmov, všeli, čo sme robili v tej sline. A potom prišiel COVID. No tak, dobre, tak čo vás napadne ako prvé, že nie je ten vírus aj v tej sline a začali sme riešiť teda testy zo slín na COVID. A tak fungujú ale aj tí, ktorí teda predtým robili vakcíny na báze mRNA pre aplikáciu teda liečby rakoviny, že či by teda nemohli fungovať tak. Tí ďalší zase robili iné vakcíny pomocou adenovírusov. Výborne, tak teda na tej adenovírusovej báze, ktorú mali otestovanú,
sa snažili a snažia prísť teda s vakcínami, ktoré by fungovali proti covidu. No. A podobne. Takže takto to je. A samozrejme, máte veľa kandidátov takto in vitro v laboratóriu. Niektoré vám fungujú, niektoré vyzerajú hneď, že toto nebude fungovať, tak tie, ktoré fungujú, viacero kandidátov skúsite na zvieratách, otestujete, aká je tam imunitná odpoveď. Zistíte, ako odpovedajú nejaké biele krvinky izolované z ľudí. A keď máte vybraných zase nejakých kandidátov, tak potom v prípade covidu hurá, ideme na klinické štúdie a idete to testovať na prvých dobrovoľníkoch a vyskúša sa dávka, vyskúša sa bezpečnosť a tak ďalej a tak ďalej. Všetko to stojí nekonečne veľa peňazí. Každá fáza je drahšia a drahšia a preto za normálnych okolností vakcíny sa vyvíjajú strašne dlho. Napríklad na ten prvý SARS sa vlastne ani nevyvinula nakoniec. No lebo, nie že by sa úplne stratil ten vírus, ale teda to sa neoplatí. Akože tam musí niekto byť, kto dá tie peniaze. Keby som bol strašne bohatý, no tak nedám predsa miliardu euro na výskum nejakej vakcíny, ktorú potom nemám plus minus, že komu aplikovať. Okrem iného aj preto, lebo vírus je fuč. Alebo je len veľmi raritný a podobne. Takže tam je aj tento finančný aspekt toho celého. A toto nebol problém. Momentálne to nebol problém, lebo všetci videli na celom svete, aj tí bohatí, aj vlády, aj samozrejme farmaceutické firmy videli, že toto je velikánsky problém, ktorý treba teda akutne riešiť. Takže všetky tie ostatné aspekty, že ako ušetriť, ako neminúť miliardy úplne zbytočne, tak to úplne že odpadlo a preto sa mohlo postupovať relatívne rýchlo, ale zas, keby sme nemali tú jesennú vlnu, lebo niektorí hovoria, že niektorí to rátajú ináč, ale tá jesenná, keby nebola, tak možno, že ešte stále nemáme tie vakcíny otestované. Možno, že by sme ich ani nepotrebovali, to bol tiež risk. Akože však nebolo 100% isté, že bude nejaká jesenná vlna, zase tie vlastnosti toho vírusu neboli tak dobre známe, ani teraz ešte vlastne úplne jasné nie je, čo sa bude ďalej diať, ale vďaka tomu, že bolo veľa infekcií, tak v rámci tých štúdií, ktoré sa realizovali všelikde po svete, na Slovensku nie, tak sa relatívne veľmi rýchlo prišlo na to, že aha, máme tu veľa infikovaných, poďme sa pozrieť, že či boli vakcinovaní, či nie. A zrazu sme zistili, že skoro všetci infikovaní boli nevakcinovaní, boli v tej placebo skupine. Ale zas, keby nebolo tak veľa chorých, keby nebolo tak veľa infikovaných, tak akože tie vakcíny možno, že sa ešte stále testujú. Ja sa skúsim narýchlo vrátiť na ten začiatok, keď sme sa rozprávali napríklad o tej sekvenácii. Tak akým spôsobom si to môže človek predstaviť? To teraz akože príde niekto, dá ten vírus pod mikroskop a s pinzetou ho začne rozoberať, alebo... No, momentálne je to už tak automatizované, že pošlete vzorku niekam do labáku a na druhý deň máte sekvenciu. No. A čo s ním oni spravia? No, strčia ho do stroja, buď takého malého, alebo takého veľkého a akože väčšina laboratórií to už nerieši, pretože je to služba, ktorá sa v podstate ani neoplatí robiť akože že u seba. No, však na to sú dedikované nejaké core facilities, nejaké firmy, ktoré to urobia a ja neviem, keď ja chcem vedieť nejakú sekvenciu nejakej nukleovej kyseliny, tak to pošlem a za, neviem, 4 eurá mám sekvenciu naspäť, neviem, za... Pošta je vlastne drahšia ako tá realizácia. Čiže všetko to robí stroj, nie je to také, že niekto by nad tým sedel a teraz by sa v tom špáral? No nie, musí, pozor. To potom ten človek, ktorý má tú sekvenciu, tak sa špára v tom a musí nejakým spôsobom riešiť, že no dobré, a teraz čo? Akože mám tu ACGT, GT, GT, TT, a teraz čo to znamená? No a to mnohokrát ani doteraz vlastne nevieme celkom. A v prípade toho vírusu teda samozrejme väčšinou už aj áno, vieme, čo tam je, aké gény, čo sa mení. Ide to až tak ďaleko, že keď sa to vlastne poriadne sekvenuje tak a vo veľkom, tak viete už pomaly povedať, že kto koho infikoval ako. Len samozrejme pri tých obrovských množstvách infikovaných sa to akože veľmi ťažko teda dá realizovať aj v bohatších a lepšie vybavených krajinách. Ale toto nie je až taký problém. Ten problém je naozaj potom a hlavne a najmä to klinické testovanie. Aby sme si rozumeli, my sme tu robili DNA vakcináciu pred, neviem, 15 rokmi na niečo úplne iné, na nejakú neinfekčnú chorobu a dopracovali sme sa aj k animálnym nejakým experimentom, aj sme niečo zistili a tak ďalej, ale pokiaľ ako ani vtedy, ani teraz nemám miliardu eur, aby som teraz investoval do klinických štúdií, ktoré by testovali tú DNA vakcináciu voči
My sme to robili voči diabetickej nefropatii, čiže voči neinfekčnej chorobe. A samozrejme, to musíte aj presvedčiť tie firmy, že to stojí za to. No, tak nestojí to za to. Samozrejme, drvá väčšina týchto výskumov ako je pripravená a keď to bude zrazu nejaký veľký problém, tak potom sa možno, že niekto k tomu vráti. A keď nie, no tak dobre, tak nie. No. Naozaj ten najväčší problém z toho celého procesu je to testovanie. To je ten najväčší problém. To je niečo, čo je ako, ale je najdôležitejšie. Ešte raz, tých vakcín bolo veľa. A je, aj neustále, však to sú stovky vakcín, ktoré najrôznejšie firmy, najrôznejšie výskumné týmy po celom svete ešte stále, neustále vyvíjajú. Veď sú, poznám kolegov, ktorí robia napríklad na nazálnom spreji, na vakcíne, ktorá by mala zabezpečiť tú slizničnú imunitu, ktorá je popravde akože možno aj dôležitejšia ako tá systémová, pretože teraz, keď sme vakcinovaní, tak sme chránení voči tomu ťažkému priebehu, ale iba čiastočne voči tomu slizničnému priebehu. To znamená, že aj napriek tomu, že ste vakcinovaní, ak nemáte tú slizničnú imunitu, tak máte COVID, ale taký ľahký. No. A teraz samozrejme, že tým pádom ste potom aj infekční. No a teraz čo? No, tak možno, že by bolo dobré mať vakcínu, ktorá síce nás nechráni proti ťažkému priebehu, ale chráni nás pred tou infekciou samotnou. Takže neustále sa vyvíjajú ďalšie a ďalšie vakcíny. Pracuje sa napríklad na kombinovaných chrípkov, čo by bolo super. My sme teraz mali k dispozícii overenú a otestovanú kombinovanú vakcínu na COVID aj chrípku. No, tak máme o ďalší problém menej a môžeme byť chránení voči jednému aj druhému. Takže aj to sa robí. Samozrejme, že sa testujú stále tie nové varianty, len to teda trvá. Bohužiaľ, tá incidencia je taká vysoká, že kým sa overí tá vakcína na beta variantu, tak tá už aj je nezaujímavá, lebo už je zase delta. A, no. A môžeme hovoriť, že tie farmafirmy sú pomalé. No. Alebo si hovoriť, že to bolo príliš rýchle. Ale keď ešte raz, toto je, že je jediný efektívny nástroj, ktorý naozaj máme teraz v rukách, neporovnateľne efektívnejší ako hocičo iné. Hocičo. Ja neviem, nevyužiť to nie je racionálne. Chcel by som sa spýtať, či teda poznáme nejaké dlhodobé účinky vakcín, či môžu mať nejaký vplyv na tehotenstvo, či môžu mať nejaký vplyv na plodnosť a podobne. Jasné, lebo keď si dáte vakcínu, tak znižujete pravdepodobnosť, že umriete. A potom je väčšia pravdepodobnosť, že budete mať aj deti napríklad, alebo že budete vidieť svojich vnúkov, alebo neviem koho. To sú tie dlhodobé účinky, o ktorých už vieme. Potom asi sú aj nejaké iné, o ktorých nevieme, a tak môžeme počkať. Počkajme 5, 10 rokov, 20 rokov, uvidíme. Možno, že dovtedy zomrieme na niečo iné, možno, že dovtedy zomrieme na COVID. No, ešte raz. Ten základný problém celej tej verejnej diskusie na Slovensku je, že sa tu hovorí o tom, že vakcína alebo nie. Ale to nie je momentálny stav veci. My si vyberáme medzi vakcínou a covidom. Tieto dve možnosti sú. V živote by som nepovedal, že, ja neviem, poďme povinne vakcinovať, ja neviem, proti žltej zimnici. Lebo tu nie je. Lebo je niekde inde. A ten, kto chce ísť niekam do juhovýchodnej Ázie, tak ten nech sa očkuje, ale keď som tu a nejdem teda tam, tak nevidím dôvod, prečo by som sa mal dať vakcinovať voči žltej zimnici. Prečo? Pretože má nejaké vedľajšie účinky tá vakcína a samotný vírus pravdepodobne teda nedostanem. Ale ten COVID dostanem. Keď nie som očkovaný, tak ho dostanem. Určite. Keď som očkovaný, tak si znižujem pravdepodobnosť, že budem infikovaný. Výrazne si znižujem pravdepodobnosť, že infikujem niekoho ďalšieho. De facto si skoro nulifikujem pravdepodobnosť, že na ten COVID zomriem. Možno, že zomriem na niečo iné. Všetci nakoniec zomrieme. Aj očkovaní, aj neočkovaní. Všetci nakoniec zomrieme. Ale nie je jedno, kedy a na čo. Pán docent, ďakujem za rozhovor a za váš čas. Dnes sme sa s pánom docentom Celecom rozprávali o očkovaní a o koronavíruse. A je už len na nás, či sa rozhodneme radšej dôverovať vede alebo neovereným informáciám.